Ani u nového videjka. Dneska dohráme našu sériu z Baby in Yellow. Dúfam, že si video užijete. Keď áno, hoďte tam ten like a odber a môžeme ísť na to. Minule sme dokončili Exit. Aj keď mi to dal zabrať, lebo jedenkrát som tam umrel. A ideme na ACT 3 alebo Activity 3 alebo Aktivita 3. Do začiatku to pípa, ale radšej si stiším zvuky, aby sa aby ste viacej počuli mňa než samotnú hru, lebo vážne sa mi hučať na celý panelák nechce, preto mám ešte otvorené okno. Takže hej. Ale môžeme ísť na to. Musíme ísť... O, mačka! A spomalil som. Mačka tam je. A idem pomalšie, ako najstarší človek na svete. Keď si myslíte, že idem... Ježišmaria, zase Wi-Fi mám zapatu a ja som si toho není vedomý. Tak počkáme. Zalando. Dobre. No. To je mačka. Dobre. Tak idem za mačkou. Čo sa stane? Pozrel sa na mňa. OK. Čo sa deje s tým obrazom? Dobre, niečo. Tak sa niečo deje. Babo! Tak. Aspoň, že sme mu ušli, lebo vážne už na ňo nemám nervy. No. Teraz kam mám ísť? Tam? Však tu to bolo. Nepochopil som. Keď ste to pochopili, tak mi napíšte do komentárov. Ale my ideme na Curiosity. Mačka. Čus. Dlho sme sa nevideli, príjemnú minútu či koľko, ani nie. A čo tu máme asi tak? Čo tu budeme robiť? To je mačka. Máme ju nasledovať, ale jak sa k nej dostanem? Poličke chýbajú knihy. Zajímavé očíslovanie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1... Počkaj, nemáme sem doplniť tie knihy? Skúsim to, why not? Ale 4. Tak, a 5 tu ešte je. Tak, kde by sme dali 4? Sam by... Ukáž? A tu ešte nejaká kniha. Neotvorilo sa nám to. Keď prehodíme tieto dve, máme jednu z troch, avšak sú tu dve, 4, 1, 2, 3, 4. Aha. Takže toto ide... Nie, túto knihu nepoužijeme. Ani tuto. A nie, 2 použijeme. Áno. A už len 3 musíme nájsť. Ešte tu na začiatku. 3, poďme tam, rýchlo. Tak toto by sa stalo mne v realite.
A teraz si nerobím srandu, ja som vážne takéto nemehlo. A ono sa to otvorilo. Dobre. Tu neviem, čo mám robiť. Ježišmaria. No, dáme to. Toto akože mám rozkúriť? A na čo je vlastne táto páčka? Skúsim s ňou zatiahnuť. Jaj? No tak, to som nečakal. Dobre. Dobre, ideme. Neviem, či to mal byť jump scare, alebo čo to malo byť. Ale dobre. Tu je to otvorené. Dobre. Fú. Ja som si myslel, že som tu zamknutý. Tu je čo? A mačka. Chudák robot. Musíme mu dať baterku. To je louknuté. Tu sme boli. Neviem. Čo tam? Tu je niečo otvorené. To je baterka. Idem za ním rýchlo. Rýchlo. Dobre. Je. No Páne Bože. Ja som ho obživil, ale kde je tá mačka? Jezusky. On má netopiera na hlave. Alebo na... Neviem, jak sa to volá. Tykadla. Zatiaľ... Dobre, tak ideme hore. A sem vložíme robota. Pravdepodobne. Čo ideme robiť? To čo je? Tap. Počkaj, čo sa tu deje? Aha, my musíme toto robiť, no tak to je easy. Počkať, čo? Oni sú tu dve? Ja to nechápem. Ježiš. Ja neviem, čo tu mám robiť. To je asi v prdeli. Ešte 3? Čo tu bude aj 5 ich? Ne. Nedal som to. Toto už som dal. A toto bude... Mám to! Loading. Dobre. Roztočil sa nejako. Si v pohode, kámo? Ježišmaria, čo chceš? Hlava! Ink! Ink! Tu chceš olej? Nechce olej! Kde je ink? Pozrieme sa tam, kde bola aj tá batéria. Tu je ink, dobre. Fú. Ježišmaria, furt to tu vybuchuje. Dobre. Ježišmaria, to sa mi troška seká, no nevadí. Jej. Nohy. On nemá nohy. Ježišmaria. Kde máme? Toto je louknuté, to sa ani nedá otvoriť. Tu máme dať robota, tomu akože dá nohy. Nie. Počkaj, a teraz čo? Idem to tam preskúmať. Tu je čo? Door. Robot. A tam, tu má ísť robot a sem idú nohy. OK, a toto, čo robí? Dobre. Tu je čo? Tu... Náš obľúbený plišák. Že? Migne niekde.
Fúha, tu je... Počkej, tu je to aj loknuté a tu... Dobre. To je... Doorstop. Čo s tým mám robiť? Tomu dám akože na tie nohy. Dobre. Tu máš. Akože, ale ja nechcem, aby mal také nohy. Počkaj. Otvorí. Zatvorí. Otvorí. Zatvorí. Už viem, prečo je tu ten doorstop. Že mi to nedošlo skorej. Dúfam, že to utiahneš, tie dvere. Ježišmarja. Dáme ťa tam. Teba si zobereme. Teba dáme sem a ideme hľadať nohy. Čo sa vlastne tu nachádza? Dvere 6 alebo 4. Neviem rímske čísla. To sú asi tie nohy, ale. Keď to dáme sem a dáme... A zahákneme... Jej, to je super. Aspoň... Tak, ja som mu pomohol ho opraviť. A on sa na mňa s prepáčením vysral. No tak, to je teda paráda. Čo sa tu deje, neviem. Toto by som nechcel mať takúto fotku. Tu je Newt! Teda robot. Newt. Naučil som sa jeho meno. Tu máš. Počkaj. What the hell? Som normálne takto išiel. Našiel som Newta a hneď som mu dal toto. Ja neviem, čo som. Dobre. Olej, tu som ho tiež niekde tu videl. Ty chceš tento olej? Je to veľmi podobné, no tak použij ho. Prosky! Kladivo, no tak to viem, kde je. Chceš čo? Tu máš kačku, hej. Ty chceš tú kačku, ja to viem. Ty už chceš tú kačku. Tak nechce, chudá kačenka. Tu je kladivo. Dobre. Tu máš. A toto je výťah pravdepodobne. Áno, to je výťah. A on ho opravuje. A niečo ide. Dáme si troška zvuku. Dobre. Prešiel mám výťah. A go up. Čo sa deje? No tak to sme v prdeli. Decko za nami prišlo. Jaj, aha. Takto. The laboratory. Laboratórium. Newt. Píp. O, to je Newt. Poď sem, Newt. Neutekaj mi. Pravdepodobne ťa dám sem. Čo sa tu deje? On sa odcúcal sám? Tak to je inteligent. No čo chceš? Ahoj. Ideme sa tu zahrať. Ježišmarja, prepáč, že som ťa zahodil.
Brosky polieva kaktus? Newt, to není on, ale ona. A k tomu ešte bez mozgu. Kringe. Červená, modrá. Zelená a červená. Tá fialová, neviem. To je kaldrón, tu je lahvička a čo je za nami? Červená, ale ostatné tu nie sú. Gusy, neviem. 1, 2. Ale nám by sa... Počkaj, ja potrebujem ten kľúč, ale je príliš ďaleko. To nie... Počkaj. To je ono. To je ono. Ježišmaria. Ty poď sem. No Káňu. Dobre, zaujímame ťa. No čusňu. No tak, akože ja neviem, čo mám ako komentovať to. Ale zase ide polievať kaktus. Dobre, keď toto zoberiem a hodím to. Ono to levituje. Dobre, ďakujeme za novú správu. Dáme to sem. Dáme... Čo keď klik... Dobre. A ešte červená tam bola. Že? Áno. Magnet. Tak. Dáme to... ale to je dobre prepracované. Need a bottle. Super, prečo sa nám... Čo sa to deje? Dúfam, že som neprebudil satana. Aha, no tak som prebudil satana. Haló? Ty dieťa jedno odporné. Ty čo sa má? On má ten kľúč! Give me that! Daj mi to, ty! Ty šajza jedna! Počkaj. Neviem, odkedy je kačka z... toto. Z tohoto. Neviem, odkedy je olej. Ale dobre, no. Hlavná vec, že máš ten kľúč, ktorý ho otvoríme. Ono sa zase retardne, vole. Ono sa zase retardne. A budeme musieť použiť toto, ako z prvého dielu. Dobre. A toto je akože na čo, toto koliesko? Tuto koliesko je. Ale tuto koliesko nie je. Ježiš! Ono to zobralo aj s tým kolesom, ne? Kde sú? Kde je to koleso? Kde je to koleso? No ja viem, ale kde je to koleso? Ja som ho našiel, Newt. Dobre, tak to dáme. Mačka. Dáme kľúč. Babo jedno odporné hnusné. To je z 200 000. Tak. Pozrieme sa. Počkať. To je chytáčik. To je menší chytáčik. Bang a bang. Že? Down. Dobre, zobralo ťa to. Už sa priťahuje nejako ten kľúč. Yes. A ideme
to je čo? Počkaj. Tam sú nejaké dvere. Musíme pozbierať, musíme nájsť všetky tieto znaky. Ďalšie tento, dobre. Ďalej je, kde je ďalej? Tam je ďalej, ďalšie. Počkaj, tu sa dá liesť po rebríku. A ako ho posuniem? Počkaj, ja som teraz zapal elektriku. Down. Ježišmaria, ne. Poď, idem tam. Dobrý. A posledný štvrtý je kde? Babo, nebolo si tam vôbec dobré. Posledný by som si mohol typu. Tam je posledný, a tam sa mi vážne nechce, takže nič iného nám nezostáva, než si to budeme typovať, ako v druhom dieli ten kodík. A inak nakoniec som sa rozhodol, že aby sme to mali na viacej dielov, tak to dohrám. Takže tu je taký, tam je taký. Ty babo, jedno odporné, hnusné. Tam je ľúto, že si spadol. Takže toto to bolo. Aké to bolo z tohto? To som ešte nebral, nie? Toto bolo z tieto 4, že? Áno. Sa mi zdá, že tieto 4 som našiel, nie? Bo som našiel iný. Tieto 4 je ako samý. O! Otvorilo sa to. Tak asi ideme dole, no. Kam inám by sme išli? Ježišmaria! Bábo, jedno odporné špinavé. Dobre. To je čo? Taskto, kamera. Musíme... To jak z minulosti, dobre. Počkaj, čo? Dobre, tak odchodím tam. Hej, to som veľmi rád. Dáme. A The Voice film, dobre no. Dúfam. Máme to dať do projektoru a ideme vlouknúť. Vlouknuté je to, zamknutý sme. My sme tu zamknutí úplne. Ona je tu. No tak, toto som nečakal, aby som mal pravdu povedať. Tak toto, ty kokos. Tak toto má... dobre. Toto je taká jedna... Toto je predposledná časť. Je to tak pekné. Lebo... na budúce dáme tú úplne finálnu poslednú. A potom budeme robiť nejaké tam tie challenge. Pravdepodobne, že získame tých 12 duší a ešte uvidíme, čo spravíme. Dobre, možno začnem natáčať aj inú hru. Pravdepodobne Brawl Stars. Lebo je to dosť populárna hra a som docela v nej dobrý. Takže mohlo by to byť. A zavoláme Newta. Pocentý Newt, jeden špinavý. No špinavý moc není. Dobre. Bro.
Tak. Ideme. Babetku sa to asi ľúbi. A aké sme tam mali? Tieto dve, áno. By malo výjsť na závažie. Vlastne to prašneme do tohto kaldrona. A čo s tým spravíme? Počkajte. Ale to by sme nestihli. Lebo... sem musíme dať niečo ťažké. A asi si uľahčím aj cestičku, áno. Uľahčím si cestičku. Tu máš, babo. Ježišmaria, tak to tam ani nedojdem. Poďme. To čo bol za zvuk? Dobre. To bola Newta. Poď sa. Nie! Newt, ukludni sa! Ukludni sa, Newt. Newt, ukludni sa, prosím ťa. Pokoj sa. Jako... Však sa ukludni. Ukludni sa. Je to babou. Čo mám robiť tu? Ukludni sa. Musím... What the hell? Vieš, čo mňa už to nastrali až moc. Poď. Skúri sa. Toto je jediná možnosť. Ale zle to odpalilo. Dobre. Tak zoberieme kanón, bank. Nie. Dobre, Newt sa ukludni. Hlavne, hej. Už poď, no. Svet sa naklonil, to je veľmi super a veľmi super. Zoberieme to a ideme. Tak. Dobre, tak nejdeme. Tak Newt sa toho nebal. Tak Newt sa toho nebal. Čo ma docela prekvapilo, lebo som si myslel, že... Ale zasa ho určite vyprovokovalo to detko, neviem ako. A... To je koniec chaptra. Takže, ak sa vám video ľúbilo, hoďte tam ten like, aj ten odber. Nezabudnite si zapnúť zvonček na tom odbere. Nech neprídete o poslednú časť, ktorú natočím o týždeň, na budúci týždeň, možno stredu, možno štvrtok a možno aj piatok. Dobre, tak zatím čau!